Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Tvoje slovo je mojím svetlom, aby sa moje srdce svojím svetlom žiari mi, ako pochodeň žiari mi, noc aj deň. Z Evanjelia podľa Marka. Jeden zo zákonníkov pristúpil k Ježišovi a spýtal sa ho, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých? Ježiš odpovedal, milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. A druhé je toto, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. No počkaj, tomuto nerozumiem. Nemám ľúbiť najviac na svete mamku a ocka? Keď ľúbiš najviac na svete Ježiša a má prvé miesto v tvojom srdci, tvoje srdce sa jeho láskou naplní tak, že ju zväčší. A keď sa zväčší, nemôže puknúť? Nie, pukajú iba pukance. Keď hovoríme o zväčšení srdca, znamená to, že sa do ňoho zmestí viac lásky, aj pre iných, pre mamku, pre ocka, pre blížnych. A kto je to blížny? Blížny je od slova blízky, čiže to sú rodičia, súrodenci, priatelia. Aha, no dobre, tak už tomu chápem. Viem, kto sú moji blížni. Dobre, tomu teda rozumiem, že Ježišova láska vo mne zväčšuje lásku k ním. Takto? Presne tak. Potrebujeme jeho lásku v našom srdci, aby sme boli schopní milovať našich blížnych. Mária, naša dobrá matka, ktorá nás učíš milovať Ježiša. Oroduj za nás.